aby ste si stúpili na zem. Ale neviem, niekoho sa každý sa volá. No tak musí kričať. Zoradiť sa podľa abecedy, podľa krstných mien, krstné mená, bez toho, aby ste si stúpli na zem. Dobre? Takže porozumeli ste, môžem začať. Áno, bez toho, aby ste stúpli na zem. Dobre? Takže môžem zapnúť stopky, hej? Dobre, zapínam stopky, dohovárajte sa. Rozmýšľajte, z ktorej strany poď. Monika, nesmieš stúpnúť na zem. Nesmieš stúpnúť na zem. Dári, Ako sa voláš? To je nábor. Stačí mi vedľa. Ocem. Ja som... Zaraz sa senka ty? Poďte sa posunúť. Ty stoj. Adam, ty sa posunúť. sa chyťte. Adam, dvakrát ste už vstúpili na zem. Dobre. A sú nejaké trestné? Áno, presne. B, C, D, E, F, G, H, I. Poď. To nie sa hovorí ja. Ale poď ideš šans. Všetky si povšímaj, ako vyzerajú. Dobre, pozoruj. Pozeraj. Šňúrky si vymenia. Môžu si aj topánky vymeniť. Ježiši. Všímaj si, čo majú všetci poukované, ako sú oblečení. Môžete? Nech sa páči, pozeraj. Počúvajte ma. Bez mier. Ty si ho opáčia. Áno, môžeš. Aha. Dobre, ďalšia zmena. Dobre, postav sa sem. Počkaj, ale tak si vymente po jednej, alebo ako. Obuj si túto. Tu bude také oči. Iba jednu. To si obuj, ty si obuj tu. Ty si obuj tiež tu. Dušankové okuliare si môže založiť. Čiže dušankové. Jaj? Nie, toto je jedna zmena. Toto bude druhá zmena. Tretia zmena. Štvrtá zmena. Piatá zmena. Dosť? Stačí, Šimonko. Už sa nemusíš vyzdievať. Stačí. No. Už sa postaví. Čo sa tu zmenilo? Rozhodnutá bunda. Ten nazval Nikinu. Toto je rozhodnutá bunda, ktorá? Ten má rozhodnuté. Nie. Dobre, ďalšie. Toto máš, jeden bod. No. Ďalší. Pozeraj sa na nich, zistuj. Okuliare. Áno. A ten má doma okuliare. No, to je jedna zmena. Môžeš. Nie, nechajte sa, nič nemente. Nechajte. No, to je tretia. A ešte jedna. Ostaňte tak, ako ste ostali. Nebudete sa meniť, ešte prídu tí ďalší. To ten čas až vtedy, keď to bude pekne stať. Ale nemôžu sa rozpadnúť. Ha, je krásne. A tu zase padnú staziky, to je všetko. Tak, no. No, ste spokojní so svojím dielom? Nie, tá už je Radšej to tam nedávame. Ste spokojní? No ja, áno, spokojný. Ste v Egypte? Na jednotku. Dobre, stop. 6:05. A koľko je lodiek? Máme ich zadať? 6. No, vy vidíte toľko, koľko vás je. Keď je navyše, tak máte 3. Počkaj. No zrátajte ich. Máš 3, 4, 5, 6. 7. Počkaj, to viete, určite ešte nie. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dobre, čiže 2 máte navyše, áno? No, 2. minúty. No, môžeme tak, hej, že minus 2 minúty máte
sekúnd za bonusové, tak nám odrátajte 1 minútu. Dobre, čiže minus 1 minúta, hej? Lebo ste mali 2 na Kto to pil? A do stredu za... Ja som najviac chodila. Vaša do stredu je za koľko? Do stredu. 21. Každému rovnako, chápeš, keď má každý rovnaké podmienky, tak potom nie je tu nespravodlivé to. Dobrá. Mier. To je nádher. A 16. Čiže 26. Moja doma asi bude. Dobrá. 19. 35. Dobrá je, no. Takže ideš vyhádať druhý zvedlo, hej? A ešte sa iba uvidí. No, tak nič. Prečo? dobre. Ešte rátame to tiež. Keď je to v tejto časti, tak je to Ako vlastne 18? ako 18, áno. Lebo každému to tak robíme. Čiže 28. Takže možno, že A ten druhý. Dobrá? Dobre. Zostroj toto slovičko. No poď už. Toto mu daj. Dobre, Janko, rozoberaj. Tuto máš. Môžeš. Pader, máme si. Nikto nemá rodozemte, no. Dávam. Ja mám nič. To nevie. Tu máš ťažké. Kravíčka. Či kravíčka? To bude vpredu, kde je motor. Nie, tu, vpredu. Tu. No, ale asi si ma... Adam, ona je druhý stupeň. Áno! Najprv si mala dať to zadné a... No, toto daj preč a daj to zadné najprv. A tuto nie je. A naopak to dávaš. Ako takto? Áno. Adam, tuto máš pomáhať. Prvému stupňu. Ja to neposkladám. To je ľahké. Tamarka, nedávaj tu zaraz. No, sekať to. No. A Nie, zatlač vieš. to. Julka, skladaj slovo. Dobre. Tuto ti to rozkladá, hej? Prosím, poskladaj. No, tam to pekne zakríde. Na druhú stranu. Tam. Čo? Máš ono, poskladaj tú vec a slovo poskladaj. Sem. Do tohto. Naopak, dobre. No, ale na tú druhú stranu to daj potom. Tak. Dobre. Druhé takisto. Koľko stolov je v školskej jedálni? Ale všetky stoly. Karika, môžeš do stredu. Do stredu poď. Nie. Nevadí. Simonka, koľko minút trvá prestávka po 3. vyučovacej hodine? Veľká prestávka. No rozmýšľam. Rýchlo, už máte len minútu. No povedz. Ďalej? Nie, Veľká prestávka. Veľká postava. Koľko minút trvá? 10. Zle, 15 minút. Vymenuj 4 ľudí, ktorí v septembri nastúpili do školy, ako zamestnanci školy. Lukášová. Macpalová. Molová. Koľko triedy je jedna? Šaliová. Môžeš, Karinka. Popratovať. Neboj sa. Karinka. V pohode. Zložite 6 lietadiel. Dobre.
je na vás, akú formácii vyberiete, ako to lietadielko bude vyzerať. Teraz nejde na čas, áno? Teraz ide o body. Potom s tými 6 lietadielkami si vyskúšate smerom dozadu, ako lietajú. A potom každý z vás z tejto čiary má jeden pokus trafiť do toho štvorca. Ráta sa prvý dotyk, to znamená, keď lietadielko ťukne do stredu a vyskočí, máte bod, áno? Keď spadne predtým a doplatí do cieľa, tak nie je bod. Dobre? Takže prvý... No ja. Amen. Pálka, keď si skúsiš, tak si, že sa dvoječka, to páne? Pálko, nie teda? Jemnejšie. Nižšie. Bo to bude ďalko letieť. Šimon, a stojíš tam, jak svätý Zariadino. Však si ven lietadielko. Šimon. No poďme, ďalší, Pálko. Zoberte hoci ktoré. No, dobre. Každý bod. Dobre, asi ste druhý najlepší zatiaľ. To je dobre, aspoň niečo. Počkej, že si dajte sa týmto. To je najlepší spol. Ale boty sú tu, tak si Ja viem, ale to je ráta. Lebo vás je menej, tak aby som mala kam povedať. Tak a zase, dobre, stačí. Viete ako, hej? Vždycky o jedno pojete Až vyššie. úplne hore? A snažte sa tak priliezať, no niekto ide obidvomi nohami. Nedresni hlavu, predpoklad. Tak, o jedno vyššie. O jedno vyššie zase. Zase do tejto. Aha, si akrobat. Tu vyššie, do medzery. Poď. No nie je stretá. Nemusíš ísť Poď tak. sem, aha. Sem. Tak, jedno, nemusíš skákať dole. Nemusíš dole. Ideš do ďalšej. A Tak, sem, hore. no, A teď inde. tak, a sem. Potom druhý môže ísť tak. Keď ide na koberec. Teraz skoč, len pomalý. Dobre, ďalší už môže ísť. Paťo, poď ty, lebo sa ponúkate. Oj, bože. Kto pôjde za Paťou? Vy, Paťou. Tak, tak. Dobre, ty pôjdeš za Paťou. Tretia. Ty pôjdeš za Adriánkou, dobre? Počujem. Štvrtá. Moja posledná. Štvrtá? Áno, sem. Sem? Tretia. Áno, áno. Ona, ty ideš takto. Dobre. Tam, kde nie sú tie Do skúšky. tam, kde sú neskúšky, presne. A takto pôjdete v rade, dobre? Poď. Pôjdete v rade. Môžeš sa pozerať, ale idete. Hore, Paťo. Môžete kľudne, ako lezie. Jednou nohou najlepšie a teraz telo keď prelezie. No, to je jedno. Keď skočí, Ty ide si dosť ďalší. vysoký, za mňa. Môžem ísť druhý? Paťo, môžeš ísť dvakrát? Ale som si mobily vyprázdnil. Dobre, tak to budeš, dobre? Dobre. Máš mobil. Najlepšie. No, škoda. Máš pekne. Ej, dobre. 30. Nevadí si pekne. Ešte matematika v našom Čo? Je tam. Čo ty je 20? Beba, ty máš dobré 50-ku. Ja, skoro! Nevadí pekne. Škoda, aby si nehol. Ešte kto nebol? Kupko to teraz. To bude sám dúmať. No, poď. Okay. No, no, podržte mu z druhej strany. Nerob mi s tým. On si to musí sám nastaviť. Á, už to bol príliš. Tie. No, škoda. Ešte máš 3. No. Jo, ja na to zjem a nevím. Všimli sme si. Aha, 10. No, a teraz pomedzi medzery.
ešte doma, vieš. Strašne nedochopné. Vás dvoch. Keď budeme 30, tak mi a nesiete tú tyčku na pleciach. Rozumieme? Na pleciach, aby sa zviera neťahalo po zemi. Rozumieme?
Pozrieme. 8,7. Musí byť 10? Áno, 10. Počkaj, Marek, skúsime ešte raz. Jo, to bude aj 40. Dávam rýchlo pár zemiakov.